Čaute ľudia, to, že mám možnosť testovať rôzne zbrane ako sú Strasser, takisto aj Brenner, to už viete. Ale dnes idem testovať nový model označky Pixfra, a to konkrétne Pegasus Pro 650. V prvom rade si musím správne namontovať termovíziu na zbraň, potom nastreliť a až v poslednom rade loviť. Poďte si to so mnou pozrieť, ako to budem robiť. Samozrejme, v prvom rade si svoj pôvodný puškohľad musím dať dolu. Nakoľko mám výverlištu, nemám problém s tým, že dokážem meniť puškohľad a dennú optiku. Samozrejme, predtým, ako som si začal celú túto montáž pripravovať, som si cca pozrel, v akých miestach mám termovíziu osadiť. Ja najradšej používam oceľové krúžky od značky Rusan, ktoré mám overené a viem sa na ne zodpovedne spoľahnúť. Krúžky si napevno osadím na výverlištu a začnem ich pomaly rozoberať. Keďže mám krúžky rozšrobované, zbraň si musím dať do vodováhy, aby som ho mal presne vyrovnanú, vycentrovanú, aby sa nám nestalo, že termovízia bude nakrivo, alebo teda kríž termovíziu bude nakrivo. Čiže mám zbraň vyrovnanú, osadím si termovíziu, ktorú som si už vopred pozrel cca, na aké miesto mám osadiť. A takisto si vodováhu položím aj na najrovnejšie miesto na termovízii a vyrovnám. Skrutky si dotiahnem šrobovákom a aby som si bol 100% istý, použijem momentový kľúč, ktorým presne skrutky dotiahnem na daný moment. Termovíziu od značky máme nahodenú, nebol to pre nás až taký veľký problém. Teraz si ideme daný model nastreliť a uvidíme, čo to povie v teréne. Myslím si, že sa máte na čo tešiť.